čili sme vyhrali, podarilo sa nám do tretíkrát vladu bez inkasovaného gólu a určite najmä v prvom polčase máme nejaké výhrady v našej hre, ale v súčasnosti sa sústredíme na tie výsledky, sú dve kola do konca a pokúsime sa nadviazať na tento zápas výsledkov v ďalších kolách. Prvý polčas trošku zaostal za tým druhým, čo vidíte tie príčiny? Tak to sú všetko mladí chlapci, podobne ako majú domáci a možná, že aj tak zbytočne okolo nich, že aj musíme a prvá liga. My sme radi, že nadstavkovú časť vedieme, že vyhrávame tie zápasy. Naozaj tí chlapci sa naučili vyhrávať a ten určite musíme hrať. Herný prejav, mne na tom bude veľmi záležené, nebo lepšie určite. Hra domácich, skúske na visi. Ja s vysokým rešpektom, dostali sa proste do tejto časti medzi prvú šesku, ako ja, veľmi korektné prostredie, k nám sa chovali tréner u nás, veľmi inteligentne vystupovali, hrali veľmi pekný futbal, majú pekné otváranie hry a ja som zodpovedný za svoje mužstvo, ja môžem len domácim poprieť, aby sa im darilo, aby takéto mužstva napredovali a dostávali sa do republikovej súťaže. Ďakujem. Ja to pozdravím možno pozitívnejšie, že nie prvý polčas nevydarený, ale druhý zase chlapci sa zdalo, že sa bavia futbalom, asi tak by to mali vidieť. Tak oni sú, to je 7 chlapcov, ktorí vojani boli v dorastenickom veku a teraz zrazu niečo sa začalo, že ideme hrať v nejakú ligu, tak možná, že aj také slova neboli intonácia hlasu, ale bolo to také, dosť také ráznejšie, že prečo teda nemáme hrať dobre, veď o nič nie je, kto nás tvať, kto nás zastrelí, keď nebudeme niekde na prvom alebo druhom mieste, tak som sa snažil, aby hrali futbal, aby z toho mali radosť, čo robia. Včera sme cestovali, dosť sme do toho investovali, že sme chceli prezentovať a prvý počas taký nebol, druhý sa trošku zlepšil. Vy ste to niekoľkokrát už avizovali, že ten postup momentálne nie je ako hlavný cieľ, ale asi teraz to sklame, že fakt viac z 90. minúte padol tam ten gól. Tak my sa musíme na seba pozerať, ako my sme mali 22 bodov stratu, keď som prišiel v mužstvu, takže treba ako v nejakej takej realite vo futbale sa v živote celkovo sa nedá nič predbehnúť, takže budeme radi, keď skončíme to kde najvyššie, ale nie, vidíme sami, že je to správne proste za každú cenu. Ale určite sa budeme aj v posledných dvoch zápasoch snažiť, aby sme boli úspešní. Tak pre nás je veľká čest, že sa môžeme konfrontovať s mužstvami, ktoré ašpirujú na ligu. Spiske to tu roky nebolo a my momentálne na rozdiel od Nitry tie body nezbierame, naopak sme v kríze výsledkovej aj hernej, ale naozaj máme na to objektívne príčiny. Nám neostáva nič iné, len zbierať fakt tie skúsenosti, tie zápasy nám dávajú veľa. Dúfam, že mužstvo sa dá dokopy a potvrdíme to, že sme sa do druhej ligy dostali nie náhodou. A zápasu, tak ten prvý polčas z našej strany nebol zlý. My sme celkom toho supera dokázali držať na dištanc. Mali sme tam dobrú jednu veľmi šancu po štandardnej situácii, kedy brankár Nitry zachránil gól. No a v druhom polčase v podstate o všetkom rozhodol ten začiatok polčasu. My sme tam mali rýchlu breakovú situáciu, kedy brankárovi vypadla lopta, náš hráč v dobrej príležitosti prekopol a potom následne prišla taká 5-minútovka, keď sme dvakrát inkasovali a Nitra má kvalitu na to, aby si takýto vedenie trojgólové ustražila, aj si to ustražili a vyhrali tu dnes zaslúžene. Prajem všetko dobre. Ja dúfam, že nám pribudnú nejakí hráči, ktorí či už boli v kartovom treste alebo zranení a že sa pripravíme na tú Žilinu tak, aby sme ten zápas konečne už výsledkovo zvládli, pokúsime sa získať body. Hráči, ktorí nastúpia, urobia preto maximum, ja takisto. A chceli by sme sa naozaj radi rozlúčiť s domácimi divákmi, s domácim prostredím, dobrým výsledkom a možno naozaj potvrdiť účasť v tejto súťaži. Je tá nadstavba pred budúcou sezónou takým zrkadlom, že bude treba možno v poslednej kadre, keď viem, že mali ste veľmi veľa absencií? Poviem úprimne, nemyslím si, že až tak celkom zrkadlom, lebo som o tom presvedčený, že ak by sme boli v plnej sile, to znamená, ak by nastupovalo v zápasoch tomu z toho, čo nastúpilo proti Liptovskému Mikulášu, tak my by sme tie body získali určite viac výbov.
ale nevravím, že ten káder sa pred novou sezónou nedoplní. Máme nejaký priestor na to, tá prestávka bude krátka, ale vravím, samozrejme vidíme, že kvalita tých mužstiev je vysoká. Väčšina tých top mužstiev pracuje na profesionálnej úrovni. My takéto podmienky nemáme, ale aj napriek tomu urobíme všetko preto, aby sme sa tým mužstvom vyrovnali, aby sme od úvodného kola tej budúcoročnej druhej ligy zbierali body, lebo vieme, aký je tam kľúč